Matica Slovenska a Slovenské národné povstanie, to je jednoznačné spojenie. To sa, ak sa niektorí v minulosti snažil toto spojenie prehliadnúť, respektíve zámerne nejakým spôsobom dať do úzadia, tak sa veľmi mýlil a táto snaha je márna. Mnoho matičiarov sa zúčastnilo Slovenského národného povstania aktívne, či to už boli funkcionári alebo bežní členovia. Matica Slovenska si týchto hrdinov pripomenula v roku 2020, keď im odovzdala zlaté medaily a v tomto odkaze pokračuje. Veď z ústredných funkcionárov Alexander Hirner a budúci správca Matice Jan Marták, ako aj vedeckí pracovníci a básnici Julius Bartsch Ivan a Anton Prídavok, ako aj William Žingor alebo aj Ladislav Sára a samozrejme nevynikáme aj budúceho predsedu Matice Slovenskej Baťka Vladimíra Mináča, ktorý si toho skutočne počas SNP vytrpel dosť. Čiže jednoznačný odkaz je tu, Matica sa hrdo hlási odkazu SNP a hrdo sa hlási aj hodnotám, ktoré SNP vyznáva, to sú hodnoty humanizmu, mieru a demokracie. A v týchto snahách a v tomto pripomínaní bude pokračovať aj hlavne pre naše mladšie generácie, ktoré teda našťastie vojnu nezažili. Som veľmi rád, že sa stretávame pri tejto krásnej príležitosti. Dovolte mi sa hlavne poďakovať doktorovi Ladislavovi Skrakovi, ktorý to celé pripravil a ktorý je naozaj veľmi aktívnym predsedom výtvarného odboru Matice Slovenskej a zhromaždil tieto krásne obrazy. Samozrejme, Matica si SNP pripomenie aj na vlastnom podujatí, ktoré bude 25. augusta, teraz nedeľu v Hanúšovci na Topľu, keď odhalíme bronzové busty dvom partizánskym veliteľom. Ako povedal aj Baťko Mina, že Matica je trvalá a organizovaná pamäť národa, že teda budeme naďalej sa snažiť, aby odkaz a hodnoty SNP spoločnosti boli čo najviac počuť. Lebo ľahko je slobodu stratiť, ale ťažko ju získať.